Ay, pare, pare, para, ay, pare, pare, para, da, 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 di, para, ya, da, da. Dobrý večer. Predstavte si, že listujete časopis. Na jednej stránke modelka promuje topánky, na druhej kabelku, na treťom šperky a na ďalšej make-up. A teraz si predstavte, že ten istý časopis si zoberiete a prelistujete ho veľmi rýchlo, ako takú omaľovanku s pohybujúcim sa autíčkom. Tá modelka vyzerá, ako by tancovala. Predstavujete si Vogue. Vogue dostal svoje pomenovanie podľa ikonického modného časopisu. Poznáte ho? Teším sa. Vogue ako tanečný štýl patrí každému, kto pociťuje určitú krivdu spoločnosti voči sebe. Združuje menšiny, ktoré majú nerovnaký prístup k príležitostiam kvôli svojej rase, kvôli svojmu pôvodu, kvôli svojmu pohlaviu alebo vzhľadu. Keď ste žili v 60. rokoch minulého storočia v New Yorku a niekto si o vás čo i len pomyslel, že ste gej alebo trans, boli ste v nebezpečenstve. Stretli ste sa nielen s nerovnakým prístupom k príležitostiam, ale aj s násilím alebo odsúdením. Pre vašu bezpečnosť bolo najlepšie splínuť s davom. To znamenalo vyzerať ako heterosexuálny muž alebo ako heterosexuálna žena. Na tento podnet vznikla celá ballroom kultúra a Vogue ako tanec do nej patrí. Súčasťou tejto kultúry je zakladanie tzv. Houseov. Na čele takéhoto houseu stojí matka, ktorá sa stará o svoje deti, teda svojich členov, a spolu tvoria takú tanečnú rodinu. Nestará sa však o nich iba po tanečnej stránke, ale stará sa o nich aj spôsobom, že im vytvára druhý domov. Spolu cestujú na tzv. Vogueové bály. Sú to súťaže, kde sa trénuje presne takéto správanie. Napríklad súťažná kategória realness. Voľným prekladom by som to mohla nazvať ako byť skutočný. Je o tom, že gej musí presvedčiť porotu, že je dosť maskulínny, dosť heterosexuál. A transžena musí presvedčiť porotu, že je tá najženskejšia žena pod slnkom. Lebo keď to dokážete v ballroome, dokážete to všade. No nie len LGBT komunita nosí na sebe masku. Robíme to my všetci. Muži, ženy, aj deti. Robíme to doma, robíme to na ulici, robíme to v práci, v reštaurácii. Zamyslite sa. Kedy naposledy prešiel jeden deň bez pretvárky? Má na nás spoločnosť reálne očakávania? Prečo tieto očakávania akceptujeme? Podľa mňa má každý jeden z nás v sebe energiu z oboch pohlaví. Máte v sebe muža, máte v sebe ženu. Záleží len od situácie, na ktorú reagujete, ktorú energiu si vyberiete. Keď sa zamyslím nad sebou, keď potrebujem zorganizovať ľudí a čas, chytím veľmi silnú mužskú energiu. Nežná, jemná a citlivá som v súkromí. Ženská, dominantná a sebavedomá som na pódiu. Ale keď z neho zleziem, som zase len to utlé, hamblivé dievčatko, ktoré potrebuje trošku počičikať. Preto ja, keď vogujem, sa cítim neprekonateľne. Cítim sa ako hviezda na svetovom mole. Cítim sa ako top modelka. Cítim sa ako na Met Gala, na odovzdávaní Oscarov. Cítim sa nádherná, úspešná a obdivovaná. Vogue je sebaprezentácia. Záleží len na tom, čo si oblečiete, ako sa postavíte, ako sa zatvárite a my vám uveríme. Keď vy chcete, aby vás ostatní videli alebo si o vás mysleli, že ste top modelka, stačí sa tak obliecť. Ak vy chcete, aby si ostatní o vás mysleli, že ste najvyššie postavený manažer v banke, dajte si oblek, postavte sa správne, pozrite sa správne, ale uveríme vám. Pre mňa Vogue nie je len seba prezentácia.
ballroom ako kultúra nám ponúka možnosť nepripúšťať si očakávania spoločnosti. V ballroome sa môžete stať kýmkoľvek chcete. Keď mi jeden môj študent prišiel prvýkrát na lekciu, mal iskru v očiach. Bol plný sebavedomia, sa postavil pred to zrkadlo. A ja som si vravela, že z neho bude výborný performer. Po pár lekciách sa však stalo to, že som si všimla, že začal príliš zamýšľať nad pohybmi. Bál sa pozrieť do zrkadla. Bál sa chytiť svojho tela. Vedela som o ňom, že je transmuž, aj že prešiel celkovou medicínskou tranzíciou, mal ukončené sedenia u terapeuta a žil si normálnym životom ako bežný muž. Čo som ale nevedela, bolo, že počas svojej tranzície trpel depresiou, trpel úzkosťami a potreboval sa naučiť žiť so svojim telom. A to sa naučil tak, že sa od neho odosobnil. Keď mi prišiel na Vogue, zistil, že sa tam dotýkame vlastného tela. Že sa pozeráme na seba do zrkadla a snažíme sa zviesť samých seba. Spôsobilo mu to návrat do svojho tela a spôsobilo mu to návrat do jeho úzkosti. A musel znova začať navštevovať svojho terapeuta. Čo ale mňa teší je, že neprestal. A dnes na začiatku tejto konferencie ste ho videli so mnou vystupovať. Druhý môj študent je Niko. Niko je ešte k tomu aj autista. Od malička bol vedený k tomu, že musí popierať svoje vlastné ja, aby si o ňom nemyslili ostatní, že je iný. Lebo sa hýbe, ako by sa nemal hýbať, lebo rozpráva o veciach, o ktorých nemá rozprávať, lebo nezvláda veci, ktoré by mal zvládať. Keď zistil, že je trans, uvedomil si, že nikto ho nikdy neuvidí v tom svetle, ako sa vidí on sám. No potom raz prišiel na bál a uvidel všetkých tých iných ľudí, ktorí boli nádherní, boli sebavedomí, boli krásne oblečení. A on pochopil, že to je to bezpečné miesto, kde sa môže stať sám sebou. Predpokladám, že sa začínate pýtať, že ako som sa dostala k Vogue ja. Som bežná, bežné, heterosexuálne, biele dievča z úplnej rodiny. Ale mala som takú otázku v sebe, že prečo raz potrebujem tancovať mužne a prečo raz žensky? Chodila som na hip-hop, mali sme veľké veci na sebe. Bolo to super, milovala som to, milujem to dodnes. Mohli sme si lahnúť na zem, kedy sme chceli v tom. Neriešili sme svoje telo. Jedného dňa prišiel za mnou tréner, obul mi opätky, dal mi korzet, dal mi sukňu, lebo sme šli vystupovať do telky. A ja že... Mne sa to zapáčilo. Pochopila som, že existuje aj druhá stránka mojej osobnosti, ktorá mi otvorila niečo úplne iné. Zrazu som pochopila, že byť ženská mi dáva niečo iné, ako byť ten chlapec. To neznamená, že už som nechcela byť tým chlapcom. Pozor na to. No tak som začala pátrať. Mala som tú otázku, že odkiaľ tieto pohyby pochádzajú. Alebo že kde môže mať pôvod tieto ženské tance. Až som prišla na Vogue. No moje nadšenie vystriedalo sklamanie veľmi rýchlo, lebo som zistila, že v okolitých štátoch není, že vôbec nikto, kto by ma to naučil. Tak som začala pátrať ešte ďalej. Zistila som, že táto komunitka už funguje v Berlíne, v Štokholme alebo v Paríži. Sledovala som akcie, keď organizovali nejaký bal s workshopmi, kúpila som letenku, išla som tam. A keďže som bláznivý freestyler, tak som šla hneď aj súťažiť, lebo však v pohode, že niečo cítite a o tom nič neviete. Takže tak som si hneď aj zasúťažila, ale práve táto moja bezúhonnosť alebo šibnutosť mi spôsobila to, že som to veľmi rýchlo pochopila. A takto som si cestovala, prešli 2 roky. Ja už som celkom dosť vedela, a tešila som sa z toho. A viete, čo to je tešiť sa sám? Prestanete sa tešiť. Vy sa musíte tešiť s niekým. A vtedy ma napadlo, že chcem začať učiť. V roku 2014 som začala učiť svoje prvé lekcie Vogue v Bratislave. Po ďalších 2 rokoch som zorganizovala prvý slovenský bál v Bratislave. Teraz to bude 5. ročník.
A takto som sa stala matkou slovenskej a postupne aj českej ballroom komunity. Prvou mojou študentkou, ktorá prišla na moje lekcie, bola Rebeka. Mala 13 rokov a bola jednou z mála, alebo teda jediná, ktorej som dovolila navštevovať moje lekcie, keď nemala ešte 15 rokov. A Rebeka je jediná, ktorej so mnou dodnes. A dnes tiež so mnou vystupovala. Ďalšia moja študentka je z Prahy. Volá sa Sabrina. A už v puberte mala veľmi vyvinuté telo. Bola krásna ženská. No dnešná spoločnosť nevie, ako sa vysporiadať s vyspelou, vyvinutou, sebavedomou ženou. Chlapci si z nej začali uťahovať, poukazovať na jej telo a ona sa začala hanbiť za svoje krivky. V ballroome, v tejto našej kultúre, si našla kategóriu, ktorú voláme sex siren. Sexy sirena. V tejto kategórii ide o to oslavovať ženské telo, jeho zvodnosť a jedným pohľadom zviesť celú miestnosť, byť sexy a byť s tým úplne v pohode. Je to presne to, čo nemôže urobiť vo svojom bežnom pracovnom živote. Mám ešte takú pikošku jednu. Pred 2 rokmi sme prvýkrát vystupovali na Duhovom prajde v Bratislave. Sme dovystupovali, celá skupina. Prišlo za nami dievča a hovorí, že wow, Ježiš, vy ste boli strašne super, že ako dlho budem musieť trénovať, aby som aj ja s vami mohla vystupovať. A ja, že dievča moje zlaté, stavím sa, že teba po druhom tréningu už neuvidím. No, opak bol pravdou. Malvinka vydržala. Malvinka je prototyp netanečníka, ktorý nedokáže koordinovať svoje pohyby. Prepáč, Malvi. Ale svojim vnútorným exhibicionizmom dokázala to, že ma presvedčila a ja som ju zobrala tento rok s nami vystupovať na Pride. Nestrácajme svoju osobnú integritu len preto, že spoločenské normy od nás očakávajú niečo iné. Je v poriadku byť iný. Je v poriadku mať v sebe energiu z oboch pohlaví. Ak si to situácia vyžaduje, buďme tvrdí ako muži a inokedy buďme citliví ako ženy. V každom jednom z nás to všetko je. Buďme slobodní v tom, aký prejav si vyberieme, lebo nám je vnútorne vlastný. Ďakujem za pozornosť. Aj pa di pa di ba da, aj pa di pa di ba da, da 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 di ba da, ja da da.